Hráčky ženského futbalového klubu privítali 7. mája prvé družstvo Tabuľky AS Trenčín. Superky zostali úvodnou aktívnou hrou domácich zaskočené a už v 9. minúte strelila Pavlišková prvý gól domácich. Po individuálnom prieniku cez stred obrany Kluváncová nezaváhala a poslala domáce do dvojgólového vedenia. Trenčanky sa rýchlo spametali a po priamom kope Griačovej a po štandardke Petruškovej bolo vyrovnané. Rozhodujúci moment zápasu prišiel v 45. minúte, keď domáca brankárka po vybehnutí zahrala loptu nešťastne rukou za pokutovým územím, za čo následne uvidela červenú kartu. Bol to kvalitný zápas z obidvoch strán, aj ten prvý polčas. Domáce boli agresívne, dostali sa aj do vedenia. Podarilo sa nám vyrovnať a v podstate kľúčovým momentom bolo vylúčenie brankárky, ktoré si myslím, že bolo objektívne. Potom sme už ovládli v druhom polčase hru a prišli aj góly. Určite boli tu Trenčianky lepšie, tak majú viac nahraté. Vôbec sme nepokrývali stred, to nám trocha uchádzalo. A ešte keď nám vylúčili teda tú hráčku, no tak to už bol úplný koniec. Nevedeli sme si to pokryť, oni sú rýchle hrajú, no do nohy si ja. Postupne rozvonila našu sieť Petrušková, Horvátová a na konečných 2-5 rozhodla Kendrálová. Hráčky trénera Jakubíka vedia, čo je nutné ešte natrénovať do ďalších zápasov. Tak určite si musíme sa v tom strede viac osúľadiť. Keď nám vypáli hráčky, tak hrávame tam tie, ktoré vôbec sa nemáme hrať, takže musíme sa tam viac naučiť, musíme to viac natrénovať. Našim dievčatám patrí štvrtá priečka v tabuľke. Domáci klub potešil aspoň žiačky, ktoré zdolali rovesničky z Trenčína 4-1.